Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Ja viem, že my už sme v tomto mieste, na tomto mieste boli, sme sa ukazovali. Tu len začíname vlog s Filip, tajsko-belgickou kamarátkou. So you go inside? No, I follow you, okay? It's not like this, I would... A dneska vám ukážeme opäť ďalšie miesta na ostrove Kučaň. Ja som im to len na chvíľu sem prišiel ukázať a čo skoro pokračujeme ďalej. Krátke, čo tu vidíte, nachádzame sa v rezorte miliardára, ktorému to skrachovalo. Prakticky v raji, tu je krajská pláž a takto to tu zničil za 4 roky. Vietor, ten morský vzduch a tak ďalej. Proste sa tu o to nestará nikto, lebo je to skrachované a je to na predaj. Daro, ináč, ak sa volá? Chcem sa aj z niečo spýtať. Neviem, kamošo, pýtaj sa, bo mne to je trápne sa aj pýtať. Si zabudol? Však ja s ňou randíš už druhý deň a nevieš meno. So, how do you like this place? Oh, sorry, I forgot your name. Filen. Filen, Filen, okay. Yes. You like this place? Good recommendation from me? Yeah. Yeah? Only if we can go inside. But they destroy all the stairs. Yeah. Do something. This lady want to go in the ship, so do help her somehow to get in the boat. I'm afraid of her. Afraid of boat or her? I like her and I don't want she hurt. Oh, okay. Because it's dangerous. The question is how many dead bodies are here inside. Našli sme miesto, kde by sa teoreticky dalo prejsť takto. There's someone there. I mean, they put there's drinks. Ale je tu veľa pavučín. Že nepôjdem určite prvý a ten most vyzerá nemoc bezpečne. Oh, you're a Polish friend. Jej najlepšia kamarátka je Polka, takže my si musíme veľmi dávať pozor s drahom, čo vlastne hovoríme. You may understand some words, eh? So we have to be careful what we say about you. Držíme sa tu teda dlhšie, lebo Fiona, či ak sa volá, chce ísť do vody sa kúpať. Kámo, táto palma? Ale toto je nebezpečné. Tá palma keď padne, ja som mŕtvý, hej, ona mi rovno šupa na hlavu. Uha, môže byť aj pasca. Idem radšej preč. Fiona už je vo vode, kámo. Ide sa kúpať, ja som si nezobral plávky a tam už je daro. Draho už ide. How do you like it? By the way, do you eat this? I see some Thai man eating this. No. No. Okay. And this is Kazakhstan girl, Fiona. Oh, Fiona. What's your... I forgot your name. I almost forgot names. What's your name? Fiona, okay. No, takto sa robia vlastne fotky tajským dievčatám, ktoré chcú mať dobrú Instagramovú fotku. Thank you, mister. Maybe close the one, or no? Yeah. Takže takto sa robia tajským Belgičankám fotky. To bude mať veľa roboty. Si do mňa doma vybrať nejakú. Oh, this one is good. Yeah. Čaho. Čo? Čo hovoríš na opice? Tam tá je zlá. To je chlap, toto sú tuším ženy. These are female and that's a male. Prešli sme do ďalšieho miesta, je tu taká skrytá pláž s rezortom. Išli sme po, ja neviem, asi 5 minút, 10 minút po takejto ceste úplne zlej. A vôbec netušíme, čo nás tu čaká. Chceme sa nájsť, ale tušíme, očakávame, že tu bude nejaká nádherná pláž s nádhernými výhľadmi. A je tu aj nejaký rezort, skúsime zistiť cenu. Lebo toto je taký rezort na samote, predpokladám, že sa nechodí veľa turistov.
A ja mám rád také rezorty, takže možno do budúcna niekoho pre vás, kto by sa tu chcel ubytovať. Aha, toto je budova pre masérky, čo skoro. A toto je pláž, ktorú ponúka tento rezort v krajine nikoho. Ale pekná pláž podľa mňa. A jaká vysoká ona. Fiona je hladná, tak ideme jesť. Hľadáme reštauráciu. Tu sú masáže. Predstavte si, že tu ležíte hlavne a dávate si takúto masáž krásnu. Ja by som si veľmi rád dal. Len teraz sme tu ako tým. Aha, oni idú tam. A mne sa viac páči tu. Tu by mal byť aj bazén. Také oni nájdu reštiku. Poďme si pozrieť. Wow, aké veľké surfovacie dosky, ale pochybujem, že to je na surfovanie, to je iba na ukras. No a tu máme ten krásny rezort. Dosť tu fúka, tak snáď ma bude počuť. A tu máte bazén. Krásny bazén. A s plážou. Páči sa mi toto. Nádhera. Inak Fiona je Tajka, ktorá žije v Belgicku 6 rokov a teraz sem prišla aj rodina. A na návštevu oni sú zostali v Pattaye a Fiona si povedala, že sa chce ísť niekde odreagovať, tak si vybrala Kočang. A my ju poznáme z nášho hotela, tam oddychovala a má 31 rokov. Takéto šialené miesta, no. Začína sa mi ten Kočang páčiť a odporúčam to aj každému. Zatiaľ som bol v stave, že Kočang, ak ste niekde v Pattaye, určite si odbehnite aj na Kočang. Ale že aj čo sa týka prírody a pláži, tak Kokud je najkrajší, tam pôjdeme neskôr. Ale Kočang určite odporúčam, keď ste niekde v okolí. Ale či je to až taký ostrov, že ísť cez celý svet zo Slovenska len kvôli Kočangu, to neviem. Ale ak by ste dali do toho možno ten Kokud a Komak, ktoré som hneď vedľa seba, asi aj možno sa to oplatí. Rozprávame teraz s Fionou, že hovorím, že tamten hotel, že stojí 2500 a ona, že to je skoro jak náš. Ja, že ty koľko platíš za náš hotel, lebo... Where did you book your hotel? The hotel website. But when? When? Maybe 1 or 2 weeks before I came weeks. Here. 2 týždne dozadu zabukovala hotel a platí ma rovnako izbu ako mi a platí 2000. My sme dneska zabukovali, asi sa ubytovali a platím 1630. You feel comfortable with this seat? You don't know how to travel, okay. Fiona. Normally I do, this time 2000 and you paid the advance for all stay, yeah? No, actually, I paid one night. Okay. And then when I came to here, okay. Then they charged all when I arrived. Okay. A na tomto ostrove, čo je také čudné, wow, jak má červenú spálenú tvár. Počujete ten hluk? Tak prvýkrát, keď som si myslel, keď som to počul, som si myslel, že to je poplašný alarm, vieš, na hoteli. Lebo som to na hoteli počul a teraz to počujem až 6 krát. A tajského dievčaťa sme sa pýtali, že čo to je. And Fiona doesn't know what is that. She's from Thailand and she doesn't know what's that. But I never heard it before, only on Kochang, I think. Yeah, me too. A pivečko prišli, trošku drahší podnik. Pivo stojí 100 batov malé. A jedlo, čo sandwich som si objednal, ten stojí 160 a Fiona neviem, čo si objednal. Čo si si dal? Nemám čang. Aha. Máme tu prvý názor od Drahuša, že je to azijský cvrčok, tak ja neviem, no. Kto vie, dajte vedieť, lebo ani Fiona nevie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravia. Ináč mala polského frajera. Polska, say some Polish word. Kochamče. Ha? Kochamče. Kochamče. Oh, very good, very good. Takto šalajú tajky, keď vidia biele babetka. Tam normálne 3 babetka má typek na kočíku. To je ďalšie, že? No a takto vyzerá, prosím pekne, nie som moc spokojný. Za 160 batov jedlo v tomto plážovom rezorte. No ale povedz, koľko je to euro? No čak to bude v titulke. A ty máš čo? Koľko to stalo? Pattaye za 200. Pattaye za 200. A normálne to stojí 60. 200 Pattaye. A normálne 60 to stojí. A ešte počkáme, čo dostane Fiona. What is this and how much did you pay? I paid 180.
And this is green curry fried rice. And how does it taste? Like green curry, but without curry. But without sauce. Drahom sme prišli na zaujímavú pointu, ne, Draho? No. Že toto je podľa nás nejaký samček, mis samčeka nejakého, ktorý sa chce páliť. Už to tu je 20 minút, vyše 20 minút. A teraz si uvedomte takýto prenikavý zvuk. Nejaký samček, 20 minút toto vydáva, len aby sa potom raz mohol páliť. Koľko energie takýto typek dokáže minúť na jedno bum-bum. Dojedli sme, dopili, trochu nás tam naštvali, zase si tam vymysleli čo iné ako service charge. Potom ja som si objednal samotné pivo, keď už bol zaplatený účet, čo stojí 100 batov, a oni, že koľko mám platiť, som sa spýtal, a oni, že 100 batov. Takže zrazu tam nebol service charge. Nevyznám sa to, že kedy je service charge, kedy nie. Krásny resort, stojí 2,5 tisíc, tuším, batov na noc. A slnko nám zapadá. Vyzerá to tak, že dneska už nestihneme, lebo Fiona musí ísť na meeting cez videokameru. Takýto bazénik. Hľada si prácu belgickú. A o chvíľu bude aj tak tma, takže budeme pokračovať zrejme zajtra. Krásny bazén. Yeah, I like it. You like it? Yeah. If you don't pay 2000, you could stay here. I think it's maybe better, no? A krásny západ slnka, ale ten je aj nad našim hotelom. Čo? Čo je tam? Krásny západ slnka. No a? Ako? A k tej dedine, tam sa asi dostaneme zase na budúce. Chceli sme ju dneska dať, ale nejak sme sa zdržali. I make you a picture. Niekde máme hore nášho kamaráta. Ale mám pocit, že je veľmi vysoko. Máš šťastie, ináč by som si ho podal. Našiel a podal. Trávim vás o niekoľko dní neskôr. Jeste. Fiona odišla, ja som bol 3 dni chorý, alebo 4 dni, takže som preto nenatáčal. Ale my pokračujeme bez Fiony v našej jazde, tá už odišla do Bangkoku. Mne takmer došiel benzín a našli sme tu takúto hipsterskú kaviareň. Pozrite, čo je tu. A tam je aj mama, tá môže na mňa vybehnúť. Malé šteniatka. Veľa havkačov. Teraz sme prišli asi pred 30 sekundami. 50 baht. Natankoval, alebo dám si viac? Na pumpe to je lacnejšie, že? Už dole není pumpa. Nie? Aj za kilo máš pokoj. Čo keď sa zaujíš? Ok, one more. Je. Yeah. Tak dáme rovno dve. Pozri, aký malý šteniačik. Tak smutný Daro, že odišla. Ti devčina? Pustil som emociu. Emociu si pustil. A majú tu aj biliardový stôl, kámo. Na stromoch postavené. Ale my ideme ešte do krajších hipsterských kaviárni. Tu už sa prepadávam, tak to majú ďalej. Kokos, toľko psov tu je. A títo maličky. Ok, my pokračujeme ďalej. My pokračujeme v objavovaní nášho ostrova Koh Chang, hlavne na juhozápade. Tuto pri ceste sú nejaké chatky, pozeráme posed, piesok. A máme tu menší výhľad, mali by sme sa dostať o chvíľu na nejaký viewpoint, čiže výhľadové miesto asi niekde tam z kopca. A taktiež by som chcel v dnešnom alebo v budúcom vlogu ísť do tejto floating village, plávajúcej dediny, tam sú aj hotely, aj rezorty, dá sa tam ubytovať. A je tu aj prístav, čiže odtiaľto sa viete zrejme dostať na iný ostrov. A vyzerá to tu celkom slušne a je tu aj veľa turistov na skutroch a chodia tu aj také mini taxíky, tie bat taxi, ktoré chodia aj v Pattaji, čo sme si ukazovali, tak to chodí aj tu. Nie až tak často ako v Pattaji, ale keď tí, ktorí sa nepremávate na skutroch, môžete ísť takým taxíkom, ak chcete. A my pokračujeme aj v našej jazde. Tu sme pred chvíľou boli ten zelený rezor a pozeráme, že tu je niečo zaujímavé. Staré, čo to je? To je Volkswagen? To vyzerá ako staré československé nejaké auto Škoda. A som si myslel, že tu je výhľad, ale to je iba vstup na nejakú recepciu a kaviareň. Aha. Takže tu sa môžete ísť kávičkovať trochu, ak chcete. Toto sa mi páči na tom ostrove, že veľa takýchto reštaurácií a kaviarní s peknými výhľadmi na more.
a my ideme ďalej. Toto nám nestačí, my chceme niečo lepšie a niečo viac. Pokračujeme, Dáro. Dráho. A pozerám, že je to tu celkom pekné. Takéto výhľady sa vám tu naskytávajú. Dráho, čo? Hneď vedľa cesty je more. Neviem prečo, ja to mám rád takto. A hľadáme viewpoint, odkiaľ bude ešte lepší výhľad ako odtiaľto. Takéto výhľady sa vám naskytávajú počas cesty. Paráda. A sú tu aj rezorty. Videli sme aj skrachované rezorty a ja te mám o chvíľu, ale ukážeme. Ideme sa pozrieť tu, či na ceste späť pôjdeme. Ďalší rezort. Dorazili sme na koniec cesty. Popravde žiadny viewpoint sme nevideli, teda aspoň niečo, čo by bolo tak označené. Videli sme pár výhľadov počas cesty, ale tu vyzerá, že je nejaký jemnejší rezort, teda lacnejší. Nemá to tu asi ani bazén. Má to tu také mini chatky. No, ale tu sú ďalšie chatky na bývanie. To vyzerá na dom v bažine. Personal space, aha. Takže tu už je súkromný oný majetok. Ideme to natočiť. Tam nás niekto počuje, tak radšej ne. Je to nejaký súkromný majetok, kámo. Slepá ulička. To je náš majetok. Poďme, vítam ťa u mňa do doma. Poď, Martinko, poď, natáča. Toto mi pripomína tú dedinku Kopaný. Aha, to sú asi súkromné domčeky, pochybujem, že ho to... Urobíme fintu, keď náhodou dačo, chceme sa ísť najesť, akože... Reštaurácia. No, hľadáme reštaurácie. No, uhráme to nejak. Ale vidíš, tam máš oné už značku, že to je ten selfie spot. Dobre. Kde sa môžeš robiť fotky. Pozadí džunglu. Džungla je pekná. Ja som ináč videl, čo sme boli na tej lodi. Fotky som si pozeral nejaké staré. Aha, jak to tu vyzerá. A tam bolo o mnoho viacej paliem. Nejaký fanúšek mi poslal video z roku 2016. Počank? Tá loď s duchov. A úplne veľa paliem tam bolo. A teraz už málo na tej pláži, vieš. Aha, tu si môžeš urobiť selfie. Toto je proste bar. Ja neviem, prečo to tam zbytočne vystrašili nás skoro. Že no, robili pinky na nás. No, persa, aha, to hamak. Ty máš rád húpace sieť. Ale neviem, či to funguje. Asi sem nechodí veľa turistov. Strašidelné bábiky. Ináč, povedala mi Finlič, že ona sa bojí bábik a nechápala, že keď prišla do Čiecha na Slovensko, že všade boli v obchodoch bábiky vo výkladoch. Hej. Mhm. Oni, západná Európa, oni sú poblaznení z Ameriky. Toto je čaky bábiky ako horory. Ty si chcel plávať. Máš príležitosť. Môžeme. Či neskôr nájdeme si nejaký pekný rezortiček. Tak, tak. Trochu tu fúka. Že personal space a my ideme úplne na koniec. Dráho, tak dorazili sme na koniec. Ako sa ti tu páči? Musím ti povedať, Maťko, Kočang ma prekvapil veľmi a som rád, že som na to stiahol. 12 rokov žijem v Tajsku a som tu nebol a nakoniec ma prekvapil TikTok ostrov. Hej. Zažil som krásne chvíle. A to si ešte nevidel všetko, podľa mňa. Takže takto to vyzerá z úplne posledného miesta, slepá ulička a ideme smerom tá dedina. A tie hory, fakt pekné, že ešte také neobývané. Aj vrabce sú tu niekde. Tam je vrabec, kričí na nás, vidíš? Čiže vrabec to je? To je nejaký vták, no. Tu máme vtáka a všimli sme si jednu vec. Tam vzadu je naša loď duchov. Tam, kde sme boli vlastne na začiatku vlogu. Alebo v predchádzajúcom vlogu. Naša loď duchov, tak teraz je pekne vidieť, že v akom obkolesení džungle sa nachádza táto loď duchov. A toto je najväčší juh ostrova. Tade sa nedá dostať, nevede cesta, aby ste prešli na východnú stranu. Musíte ísť cez celý ostrov, takto, úplne cez celý ostrov, obrovský. Ale môžeme to skúsiť, cez džunglu. No, neviem, no. A hodinu a pol tam trvá podľa mňa cesta. Hodinu a pol, kým sa dostanete z druhej strany. Takže, aha, vták prišiel ešte nižšie ku nám. Niečo chce od nás. Niečo nám chce povedať, nejaké tajomstvo. Je ešte spočítané. Čo keď komunikuje s nami? Dávaj. Fero. A? Jak ležerne si podskočil.
A tuto inak, toto už asi podľa mňa není hotel, tu niekto reálne býva. Tu má svoju loďku, tam nejakú baterku mal rozrobenú. Toto je jeho reálna sprcha, čo je, vy ak máte doma vaňu sprchu, buďte radi. Tak on má túto sprchu, sa sprchuje a každý je s takýmto výhľadom. A je mu asi jedno, keď ho niekto vidí z druhej strany. Wow. A domček. Ten vlastne žije na vode, ten nemusí ani dane platiť, že? Ventilátor vonku zapnutý. Všetky okenice zatvorené a vstup do bazéna. A vzadu je veranda, kde oddychuje. Títo tu majú bytíček, domček a majú aj balkón, schody na strechu. Priamo pri brehu.